Zdravím všetkých hráčov World of Tanks, pozeráte sa na Štuk 3, ktorý je jedným z mimoriadnych tankov v hre World of Tanks a v seriáli Ace Tanker Room nám nesmie chýbať a dokonca ho predstavím dvakrát aj v druhom videu s Mac Millisom, ako v ňom dosiahol Ace Tankera. Keďže Stuk je tank, ktorý je mimoriadne pohyblivý, má výborné dielo, má dokonca dve výborné diela, má aj jeden hovicer a toto 75 mm dielo, tak penetrácia 150, poškodenie 135, keď som si dobre všimol. Dajú sa s ním robiť divy a samozrejme ja nebudem čakať v kríčkoch, ja mám rád agresívnu hru a môj Stuk musí utočiť. V tomto boji, prezradím už dopredu, sa mi nepodarilo vydržať až do konca, pretože hral som s ním agresívne, urobil som aj chybičku, ktorú si vysvetlíme, ukážeme, ale napriek tomu sa mi podarilo urobiť 7 fragov a dosiahnuť Ace Tankera. Pohybujem sa v tejto nebezpečnej zóne, kde čím je pohyblivejší tank, tým vie viacej unikať nepriateľskej palbe. Pozrite sa, úplne zbytočne T-50 prebehla na druhú stranu a z tejto pozície už nie je východiska. Ja pekne čakám na nepriateľské tanky. Tak, odkryl som si múrik a PZ-3 schytáva rany. No a teraz dostal aj pásy a z tejto situácie už nie je východiska. No a to isté urobil Churchill, ktorý sa nám pekne tam chcel schovať. Churchilla strieľajte buď, no tak z boku do pásov, samozrejme, celý bok je menej pancirovaný. Churchill z boku má nejakých 80 mm, ale pozor, je obrnený spredu nejakým až 176 mm brnením, ale treba ho strieľať do veže jednoznačne. Veža je tá slabšia časť na Churchillovi. Ej, tu som zasiahol nejaký múrik. Všimol som si, pozrite sa, na druhej strane nám prebehol Stuk. Tu ešte rýchlo dokončíme Churchilla. Teraz som ho trafil medzi pásy, kde mám slabšie brnenie. Rýchle idem pomôcť našej KV1, ktorá zo všetkých strán dostáva pecky. Rozhodne si nemontujte na Stuka ten hovicer, ktorý tam má 105 mm, pretože z vlastnej skúsenosti musím povedať, že to dielo je o polovičku menej výkonné ako je tá 75-ka. Naučte sa strieľať do weak spotov. No a tu robím chybu. Tu som napadol Leoparda a nevšimol som si, až teraz sa spotla PZ-4, ktorá, samozrejme, predpokladal som, že KV-1 mi pomôže v tomto boji. Avšak KV-1 sa coverovala, pozrite sa, prišla neskoro a schytil som všetky rany z PZ-4. Napriek tomu 7 fragov, značné poškodenie nepriateľského mužstva. Naniesol som cez 4000 bodov poškodenia a padol som za vlasť až v závere, kde už naše tanky kapujú nepriateľskú bázu a rozstrieľavajú posledné zbytky nepriateľského týmu. Ace Tanker ma neminul.
môjho pohľadu nebolo toto video ničím mimoriadne. Pohyboval som sa v strede, kryl som sa pred nepriateľskou palbou, ako som len vládal. Na konci už som to zahral trošku riskantne, na čo som samozrejme doplatil. Vidíte, ako hra World of Tanks tresta za všetky takéto nápady, za také raše a prepady do nepriateľského územia, kde vás čaká krížová paľba. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. V tanku Štuk, alebo nad tankom Štuk, v štatistikách svieti jedno krásne M-ko, Master, a teda dostal som Ace Tankera. No a v ďalšom videu sa pozrieme na to, ako ho dostal aj Mac Millis. Ďakujem pekne za pozornosť.